Dobre, čaute ľudia, ja si tomu nového videa, dneska je tu so mnou Studio Marian Tomáš TV, dal som príspevok na YouTube, chceli ste, najviac hlasov bolo na jeho kanál, tak ide na jeho kanál, video urobíme crash test s touto Nokiou. Stopni to. A nevadí, že som sa odhadil, to je jedno, aj keď som slúbil, že za 1000 zberateľov. No poď, hač to, 3, no hoci ako chceš, to rozbí. OK, pekné. To zadné furt. To nechaj tam už to zadné. No, dobre. To zničím ešte. Koniec. Dobre, ideme. Poď ešte. Tak ešte raz, hej, ale teraz iným spôsobom. Tak. Klávesnica odpadla prvá časť. Tá klávesnica, pozeraj sa na tú klávesnicu sa pozeraj. Úplne celé sklo vypadlo, pozeraj sa, aha. Ochranné sklo? Máme ochranné sklo. Kúkaj. Ešte, ale toto ešte... Dáme sem tie súčiastky. Fuj, tam sú tie malé červené, to neznášam. Toto ešte nevypadlo. No ten displej bude budeme... Teraz si ty. Dobre, tu máš kameru. No poď ma tu. Veď by som toho ze mne hodil. No ani tak nie, skús ešte raz. Ukáž to? Toto je neužiteľný mobil. Hurá, súčiastka. No hurá. No ukáž, ako to vypadá. Také čiary sú tu. Ale neviem, či to vy vidíte. Áno, trošku to tam... Hej, takto, hej. On tam vidno. To sú jak one. To sú tie pixely, sa kazia. Dobre, tu máš. Daj mi nás. No ide opäť na rad Maroš. Čakaj, tak chcem hodiť o to. Počkaj. Dobre. Nič? Ale nehač to o tie dvere, lebo možno takto bude nuka. O tú stenu to hoď. No. Dobre. Ale odpadlo tu niečo. Toto sa tu vykrivilo. To je ten držiak na SIM kartu. To vyhoď, počkaj. Nabeli back and forth. Počkaj, ten displej. Dobrý, ale tam urobí taký pekný obrázok. Ostrá to vyzerá. Ale to urobí vždycky taký pekný obrázok. Ej, Nokia 331. Dobre, poď ešte raz. OK, môžeš. To kámo, to kde zaletelo? Nič. Nič. No dobre, idem ja. OK, zistil som, že táto Nokia je nezničiteľná, ale my ju aj tak rozbijeme, takže ideme na to. Kde ti to trafilo? Tam to sa ani neodrazilo od tej zemi. Ani nie, no veď. Teraz to trošku sa odrazilo. Tak by ste chceli, aby aj na jeho kanál boli takéto videá, tak dajte do tohto videa 100 lajkov, to stačí. Ja mám na jednom videu. To stačí a hore v karte máte odkaz na jeho kanál. Hej. A ešte v popise videa. Sí, kopino robino. Zároveň moja šiltovka sa skorej rozbije. To čo je za šiltovka? Pekný trojuholník. Aha. Rozkrojený. Ale kámo, keď sa dotkneš tých oných, tak ono ti to urobí taký modrý prst. Dobre, idem ešte raz. Poď. Teraz sa to keď to hodíš z boku, tak ono sa to dobre odráža. Hej, to je mega. Ale skoro to na garáž vyletelo. No a potom by sme už mali po videu. Hej, potom by sme museli tam liesť. No nakoniec, ak to nezničíme, bude to zlomenie. Úplne, že na poli. Hej, o nohu. Dobre, poď, ideme ešte. No a poď. Kámo, to čo je? To je nezničiteľné. Dobre, poď ty. Môžeš. No. OK. Musím to hodiť o toto. S týmto. No veď. Ale trošku sa to nakrivilo. Teraz.
OK, ja to... To je nezičiteľné. Nič. Naozaj Nokia sú nezičiteľné. Zistili sme, že táto Nokia je nezičiteľná, tak ideme do poslednej časti, do konca videa a ideme ho zlomiť. Mároš, ideš ho ty zlomiť? Ja? Skús len prútri. Ty. Ale potom to už nebudeš ty môcť. To je jedno. Poď, je to tvoje video. Hej, dobre. Zlomíme to o toto. Katka, ty sa nepozeraj s tým. Ho úplne, že zlomiť? Môžeš. Ani sa neviem trafiť. Dobre. Kamu to sa tak ľahko zlomilo. Aha. Skús poriadne. Kamu, ale to... Čakaj, skúsaj to tak. Kamu, ale to... Ale už sa to zlomilo. Ale tuto. Tak. iPhone asi. Ale ten displej stále. Stále. OK. Mohli by sme sa ešte ten displej rozbiť. Skús to. Dobre. Potrebujeme dať čo ostré. Toto je tak ostré. A tu idem liesť jak tári. To nezlomíš Ale tak. to nepukne vôbec ani. Však? To musíš... Skús to. Tak ako... Čo tu je také? O ten kanál. O ten kanál. Ale to spáje vnúka. Možno. To urobím skladé knicov. Haha, aj keď to spáne, to... On sa spravilo. Ale to je taký kanál, že tam proste vidno. Ale tam je taká diera. Tam vidno, ale je to také plítke, ten kanál. Dobre, ja to idem hodiť o ten kanál. Dúfam, že sa to tam nedostane. Je to tu práve. OK, ale nič. Ale teraz je tam iný obrázok. No, taká ruka, kámo, stane. Taká ruka, hej. Kámo, Nie, ale to čistá vypadá ruka. ako noha. Áno, úplne presne. Kámo, ja to obchám tomuto do čiatu. Čo ideš robiť? Tu majú kanály. Čo kosia, tak tu majú kanály. Fakt? Keď v garážach nie sú hajzle, tak toto serú. Čakám, kedy sa otrhne toto lano. Dobre, puklo. Ale stále iba taký škrabanec. Ale teraz tam je všetko modré. Toto sú pixely, ľudia. Také malilinké kotočky, ktoré sú... Ježišmaria. Kam ja som otúpil tú skalu. S tým, ale aha. Škrabanie čisté. Hej, ukáž. Také. Dobre. Stop. Veda. OK, ak sa vám toto video páčilo, nech zabudni ho podporiť lajkom, odberom, ak ešte nemáš. A my sa uvidíme u ďalšieho videa. Maj sa.